Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, dámy a páni, vitajte na tlačovej besede strany Demokrati. Zvali sme túto tlačovú besedu, pretože chceme hovoriť o konsolidácii. Jednak o konsolidácii, ktorú chystá súčasná vláda, súčasná koalícia, ale taktiež aj o konsolidácii, ktorá by bola prospešná a nebola by toxická, ako vidíme v prípade súčasnej koalície. Preto sme aj nazvali túto tlačovú besedu, že tá konsolidácia sa dá robiť aj inak. Dámy a páni, súčasná koalícia a súčasná vláda chystá konsolidáciu, ktorá bude toxická. Bude toxická pre občanov a bude toxická aj pre celú ekonomiku a môžeme povedať pre Slovensko. Prečo to hovorím? Preto, že v prvom rade táto vláda si ide po peniaze do vrecák občanov. A ide naozaj hlboko. A my vám to za chvíľočku ukážeme na jednotlivých slajdoch, aby ste mali predstavu, o čom hovorím. No ale tá druhá informácia, čo je dôležitá, je, že keď sme už počas leta prinášali tieto informácie na tlačových besedách a hovorili sme o jednotlivých opatreniach, ktoré sa chystajú na ministerstve financií, ktoré k nám prenikali, tak či už minister Kamenický alebo premiér Fico jasne odmietali, že toto určite nejdu robiť, žiadne z týchto opatrení, ktoré dnes uvidíte na slajde, to vôbec nejdu robiť, proste klamali. Klamali vás, občanov Slovenskej republiky, zatlkali, ale veď o tom si vie urobiť vizitku každý sám. Dámy a páni, strana Demokrati je strana, ktorá prináša riešenia. Môžete si všimnúť, že keď robíme tlačovú besedu a poukazujeme na nedostatky alebo chybné kroky súčasnej vlády, môžeme povedať, že kritizujeme jej kroky, tak zároveň sa v tých tlačových besedách snažíme prinášať aj konkrétne riešenia, jednak ako sme to my robili, alebo ako by sme to robili. Pretože to je úplne podstatné. Takže naša kritika, ak aj je, tak je vecná a konkrétna, ale zároveň prinášame riešenia. A tak to bude aj dnes. Potom, ako vám ukážeme tie opatrenia, ktoré chce zaviesť, alebo už zaviedla táto vláda, konsolidačné, tie toxické, tak vám predstavíme, moji kolegovia vám predstavia konkrétne opatrenia, ktoré treba robiť a ktoré by vôbec neboli toxické a určite by nešli do vrecák občanov a už vonkoncom nehlboko. Takže, ale predtým, ako sa pozrieme na tieto opatrenia, tak sa pozrieme na to, čo táto vláda robí. Ešte poprosím späť na chvíľočku. Pozrime sa, čo táto vláda robí dnes. Viete, keď sa pozriete za tento prvý rok, lebo bude pomaly rok, čo táto vláda vládne, a pozriete sa na to, že čo táto vláda robila, pre koho vlastne táto vláda robila, tak vám úplne predpokladám, že takisto ako aj mne zarezonuje, jedna z prvých vecí, ktorú táto vláda urobila, bola, že si zvýšila platy. Sebe. Premiér a ministri si zvýšili platy o 100%. Počujete dobre, to sa žiadnemu človeku na trhu nestalo, alebo respektíve ľudia na pracoviskách môžu o tom len snívať. A nielen, že teda o 100%, ale povedzme si, čo to znamená v konkrétnych číslach. To je o 5 až 6 tisíc mesačne. Každý mesiac minister dostane o 5 až 6 tisíc eur mesačne viac. To mnohí z vás nezarobíte ani za pol roka, niektorí žiaľ, možno ani za rok. Takže, dámy a páni, tuto jasne vidíte, čo robia. A teraz, keď hovoríme o tom zvyšovaní, viete, my tu dnes budeme hovoriť o tom, ako idú zdaňovať občanov, ako idú zvyšovať odvody a podobne. No prehádajte, čo? Ich zvýšenie platov vôbec sa, respektíve dane a odvody sa tejto časti vôbec nedotknú, pretože sú to paušálne náhrady, ako to nazvali, a tým pádom táto čiastka nie je ani zdaňovaná, ani zodvodňovaná. Zároveň vidíme ďalšia vec, okrem zvyšovania platov, doživotné renty. Nový trend. Začalo sa premiérom Ficom, ktorý už ju má schválenú, ale pokračuje sa, počujeme, že na stole je doživotná renta pre Maroša Žilinku, ktorý je teda známy tým, že 363 použil výrazne viac, ako bolo treba. A či už je to poďakovanie, to si urobte každý názor za seba.
alebo vidíme, ako pomohli svojim priateľom a ľuďom okolo nich. Či už to bol Tarabov právnik, ktorý dostal zázračnú zmluvu na 600 000 rámcové zmluvy na právne služby a tak ďalej a tak ďalej. Ale zároveň sa starajú o svojich ľudí aj z pohľadu beztrestnosti. Včera sme sa dozvedeli, že vlastne padá obvinenie podpredsedu parlamentu Žigu. Zároveň sme počuli pred pár týždňami a videli, že minister Susko prepustil z výkonu trestu bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika a zároveň dal dovolanie na najvyšší súd, aby ho teda zbavili viny. Dnes v parlamente, keď počúvate, bijú sa o fleky. Nevedia sa dohodnúť, sú rozhádaní namiesto toho, aby venovali všetko svoje úsilie, všetko svoju pozornosť. Už po zvýšení platov vieme, ako drahý je ich čas, tak sa bijú o fleky, nevedia sa dohodnúť, kto bude predsedom parlamentu. Je to medzinárodná hanba. Toto v slovenskej histórii ešte nebolo, že by sme tak dlho nemali predsedu parlamentu. Zároveň ďalšia medzinárodná hanba, idú nám zastaviť eurofondy. Veď to sa dotkne života každého jedného občana. 80% investícií, chodníky, škôlky, nemocnice, ambulancie a tak ďalej, by som mohol menovať, to všetko je platené z eurofondov. Človek by si povedal, že toto je to, čomu sa bude venovať vláda. Odbory idú štrajkovať. Človek by si povedal, toto je to, čomu sa ide vláda venovať. To je to, čo budeme počuť, že premiér a ministri pracujú každý na tom, aby toto vyriešili. Ale čo počujeme? Zajtra sa ide odvolať opozícia, respektíve podpredseda parlamentu a opozičný líder Michal Šimečka. Prosím, ako by povedal slovami súčasného premiéra, to nám už tu úplne, áno, on je vulgárny, ja poviem, šibe. Lebo takto to vyzerá, že im už úplne šibe, keď idú odvolávať opozíciu, opozičného predstaviteľa v predsedníctve parlamentu. Veď ten čas, ktorý zabijú na tomto odvolávaní, deň alebo dva, to sú drahé peniaze, ktoré platíme platy ministrov a oni budú sedieť v parlamente a budú sa rozprávať o odvolávaní opozícií? To komu tým prospiete, ako by povedal klasik? Ako to pomôže občanom? To je úplne nezmyslí, čo táto koalícia robí, no lebo nevie riešiť tie problémy, tak to prekrýva samozrejme. Prekrýva svoju vlastnú neschopnosť. Teraz by som poprosil tie slajdy, aby sme vám ukázali, čo všetko vláda nachystala, tento toxický koktail tohto ročného konsolidačného balíčka. Tu môžete vidieť, čo všetko už zaviedla. Či už je to, proste vidíte tu, zvyšovanie daní a tak ďalej, osobitné odvody a podobne. Toto všetko sa pretaví do vyšších cien občanov. Poďme prosím na druhý slajd. Či vidíte 5 opatrení, teraz znižovanie odvodov do druhého piliera, zvýšenie zdravotných odvodov a tak ďalej, to je 8 opatrení. Ale poďme teda na to, čo chystá. A tam vidíte ďalších opatrenie, ktorým ešte niečo poviem. A poďme na ďalší. A spolu je to 20 opatrení. Dámy a páni, 20 opatrení, ktoré sa dotknú všetkých občanov Slovenskej republiky, siahnú hlboko do vášho vrecka. A toto má byť konsolidácia? Ja sa pýtam, kde je opatrenie, ktorým ide vláda šetriť na sebe? To tu nenájdete. To medzi týmito opatreniami nenájdete. A ja poprosím ten predchádzajúci slajd, lebo chcem sa pár z nich povenovať a potom odovzdám slovo kolegom, aby vám ukázali, čo máme nachystané, ale čo sa vás vlastne dotkne. Začal by som znižením daňového bonusu. Viete, daňový bonus sme zvyšovali, bola to moja vláda, ktorá zvyšovala daňový bonus a zvýšili sme ho preto, lebo dlhé roky vlády Roberta Fica kašľali na rodiny, kašľali na ľudí. Či spomeniete, za 8 rokov, kedy vládli od roku 2012 do roku 2020, tak zvýšili daňový bonus, myslím, že o 3-4 eurá celkovo. To boli po centičkoch, desiatkách centov, kedy zvyšovali ročne z nejakých 20 a 25 daňový bonus za rodičovský príspevok na, hovorím o pár eur. Za 8 rokov kašľali na rodiny. Proste vôbec sa im nevenovali. My sme prišli, áno, bola aj inflácia a museli sme to urobiť, aj sme to urobili a zvýšili sme príspevky na dieťa, či už v podobe daňového bonusu alebo rodičovského príspevku do celkovej sumy 200 eur. A dnes tento bonus na konci roka končí, áno, a Robert Fico určite bude hovoriť, že vidíte,
nepredĺžili to. No to bolo veľmi zodpovedné. My sme to schválne nastavili na toto obdobie, lebo sme aj si hovorili, že však tá ďalšia vláda nech ukáže a nech si robí svoju politiku a nech ukáže, že či sú rodiny pre ňu dôležité. My sme v krízach vedeli nájsť peniaze pre rodiny, lebo to pre nás bolo dôležité a môžu oni dnes ukázať, keď už sú z kríz von a mali by v pohode hospodáriť. Vidíme, že Česká republika dosahuje výrazne nižší deficit a funguje, tak nech ukáže táto vláda, čím na rodinách záleží a môže ho predložiť. A bude to potom ich ukážka toho, akú politiku chcú na Slovensku robiť. Čiže vidíme, že idú znižovať výrazne daňový bonus. A toto poškodí mnohé rodiny, mnohé deti. Dnes občania čelia historicky najvyšším cenám na trhu. Celkovo, či už potravín, alebo iných tovarov. A oni idú do toho znižovať daňový bonus. Druhý dôležitý bod, ktorý idú urobiť, počuli sme, že znížili už odvody do druhého piliera a chystajú sa na ďalšie. Počúvame, že chcú urobiť ďalšie. Čo to znamená? Idú vám ukradnúť vaše dôchodky. Idú vám minúť vaše úspory už dnes a my počúvame, že nebude mať kto na dôchodcov robiť. Že tu nebude dosť ľudí na to, keď generácia tých Husákových detí pôjde do dôchodku, nebude mať kto na nich robiť. A dnes si šetríte v druhom pilieri, čo sú len vaše peniaze. Na to vláda nemôže siahnuť a tieto úspory vám idú zobrať, budú vám tam posielať menej peňazí a tým pádom nielenže nebudete mať istotu, kto na vás bude robiť, ale ešte aj peniaze, ktoré ste si tam mohli ušetriť, vám idú dnes minúť na svoje kšefty. No a posledné, ktoré chcem ešte ja spomenúť predtým, ako dám slovo kolegom, je DPHčka. Idú zvyšovať DPHčku. Áno, urobia to pod zámienkou zníženia DPH na potraviny, ale povedzme si na rovinu, a to vám hovorím ako bývalý minister financií, akékoľvek zníženie DPH neznižuje ceny. A to uvidíte, ak to urobia, uvidíte sami. Neznižuje ceny. A poďme sa pozrieť, čo povedal Robert Fico práve v tomto duchu. Konsolidácii. Je to vážna diskusia o konsolidácii. Na jednej strane, pozrite sa, chceme reagovať na požiadavku verejnosti, pokiaľ ide o vysoké ceny potravy. No tak poďme teraz znižiť DPH. A potom postavím otázku, a čo bude náhrada za tých výpadok plynu. Čo to bude? Ak niekde chceme, ja neviem, 300, 400, 500 miliónov obetovať a povedať, že o toľko to bude nižšia DPH na základné potraviny, aby tá cena potravy nebola taká vysoká, tak kde tých 500 miliónov zoberieme? Dámy a páni, toto povie štvornásobný premiér? Toto povie štvornásobný premiér, že kde zoberieme, keď ideme znížiť? No ja som očakával, že Robert Fico má plný šuflík riešení. Už vládnu takmer rok. A on už pred rokom, keď bol v opozícii, rozprával, ak je pripravený na vládnutie. Ak od prvého dňa bude vyriešiť všetko. Ceny potravín, zníženie cien potravín sľuboval už pred rokom, dvomi rokmi. Už je rok vo vláde a teraz sa zamýšľa nad tým, že teda ideme skúsiť znižiť tie ceny potraviny. Poprvé nezniží ceny potraviny tým, že zniží DPH. A po druhé, robí to po roku? Nemá absolútne nič nachystané. A jasne hovorí, tak my teda znižíme tú DPH na potraviny, čo nezniží ceny. No ale niekde to musíme zobrať. Hádajte, kde to zoberieme. Zvýšime ostatnú DPHčku. A viete, kto platí tú ostatnú DPHčku? No občania Slovenskej republiky. Ich to z 12 tisíc, 10 tisícových platov mesačne bolieť nebude. Oni si to ani nevšimnú. Ale vás všetkých to postihne a budete to veľmi cítiť. Toto sú riešenia súčasnej vlády, toto je toxická konsolidácia. To som povedal, znižovanie daňového bonusu, znižovanie odvodov do druhého piliera, kradnutie budúcnosti a dôchodkov a takýmto spôsobom narábanie z DPHčkou. Ale teraz odozdám slovo našemu expertovi z ekonomického týmu, Dominikovi Sumbalovi, a potom príde ešte Michal Pavlík taktiež tohto týmu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň vám prajem. Poďme si povedať niečo viac k opatreniam, o ktorých už teda hovoril Edo Heger. Ale možno by som nadviazal presne na to video pána Fica, pána premiéra, ktorý sám povedal, že kde zobereme tých 300 až 500 miliónov eur. Zobereme tieto peniaze a vláda chce tieto peniaze zobrať od obyčajných ľudí, od tých najzraniteľnejších.
Vláda dlhodobo hovorí, že konsolidácia ako taká sa nedotkne obyčajných bežných ľudí. Tých, ktorí sú zraniteľní. Tých ľudí, ktorí už dneska prežívajú ťažkosti. Tých ľudí, ktorí dneska sa musia rozhodovať o tom, čo si kúpia na obed, čo si kúpia na večeru, či budú môcť svoje deti poslať na školský výlet, či si budú môcť o pol roka, o tri štvrte roka dovoliť nejakú dovolenku. Že týchto ľudí to nepostihne. Ale že postihne to tých zlých podnikateľov. Častokrát sa tu hovorí o DPH-čke. A ako povedal Edo Heger, kto je najväčším placom DPH? No predsa obyčajní ľudia. Každý jeden z nás. Aj tá babička, ktorá ide dneska do potravín a chce kúpiť malú sladkosť pre svojho núčika. Tým placom DPH ste vy, keď idete dneska a po dlhých rokoch, keď ste si šetrili na svoje prvé auto, prídete a chcete si ho kúpiť. Vy ste placom DPH. Snímate o svojom prvom rodinnom bývaní? Snímate o tom, že sa osamostatníte? Vy sa podielate na tej DPHčke. A dneska tu vidíme opatrenia. Štát sa chystá zvýšiť DPH. Štát sa chystá zvýšiť ceny produktov a služieb pre každého jedného občana. A je úplne jedno, či ten občan má minimálnu mzdu. Je úplne jedno, či ten občan je bohatý. Každý jeden z nás a každý jeden z vás tieto peniaze zaplatí. Premiér Fico hovoril o tom, že že chcú znížiť DPH na základné potraviny na 0%. Čo to je za nezmysel? Čo to je za nezmysel? Sám ste povedali, že to bude niekde v rozmedzi 300 až 500 miliónov eur. Trh a skúsenosti nám jasne hovoria, že takéto opatrenie nebude mať žiadny dopad na ceny potravín. A komu jedinému tým prospiete? Obchodníkom. Tým obchodníkom, na ktorých väčšie nadávate, pán premiér. Tí na tom zarobia. Ľudia na takomto opatrení, populistickom opatrení, nezískajú nič. Ale poďme sa pozrieť na ďalšie opatrenie. A to je zvýšenie odvodov pre živnostníkov. Zvýšenie odvodov pre živnostníkov o 20%. To je jedna pätina. My už sme v minulosti hovorili a informovali o tom, že Erik Tomáš rozpútal svetú vojnu proti živnostníkom. Táto vláda nenávidí ľudí, ktorí sa rozhodli pracovať. Táto vláda robí všetko proti ľuďom, ktorí si povedali, že nebudú parazitovať na sociálnom systéme a popasujú sa s realitou, ktorú na Slovensku máme. Namiesto toho, aby sme vytvárali prostredie, ktoré bude týmto ľuďom pomáhať, vytvoríme a urobíme úplný opak. Potrestáme ich. A čo je dôležitejšie? K čomu to bude smerovať? Myslíme si, že to bude smerovať k vyššiemu výberu? Bude to smerovať iba k tomu, že ľudia sa budú opäť viac prichylovať k šedej ekonomike. Však všetci to asi poznáme. Dám vám to bez vločku. Budete to mať lacnejšie. Toto je cesta. Toto je cesta k tomu, milá vláda, pán Kamenický a pán Fico. Ako opäť týmito krokmi znížiť výber, nie zvýšiť, znížiť výber peňazí do štátneho rozpočtu. Je to hanba a je hanba trestať všetkých ľudí, ktorí chcú dneska poctivo pracovať. Povedzme si o transakčnej dani. Transakčná daň, o tej rozprávame už dlho. A opäť pán premiér povedal, transakčná daň sa nedotkne v žiadnom prípade fyzických osôb. A ja sa pýtam, keď zvýšim náklady pre obchodníka, keď zvýšim náklady pre podnikateľa, kam ich on premietne? Do finálnej ceny. A tú finálnu cenu zaplatí kto? No predsa opäť vy. Obyčajní ľudia. Tuto jasne demonstrujeme, že každé jedno opatrenie, ktoré je akože na tých zlých podnikateľov, bude mať dopad na vás, na obyčajných ľudí, na tých najzraniteľnejších ľudí. Je to neuveriteľné. A nakoniec, zvýšená daň pre firmy na 22%. Vláda Roberta Fica, okrem toho, že sa rozhodla, že bude bojovať proti živnostníkom, vlastne
robí taký krok, že dneska všetci ministri financií a premiéri okolitých krajín v Európskej únii si môžu mydliť ruky. Vláda robí všetko preto, aby slovenskí podnikatelia zmenili svoj domicil. Aby začali podnikať inde. Skrátka, tam, kde sa im to oplatí. Dneska žijeme v otvorenom európskom trhu pre Boha. Podnikateľ má extra veľa možností, čo môže spraviť. A my namiesto toho opäť, aby sme vytvárali prostredie pre týchto ľudí, pre tých ľudí, ktorí vytvárajú prostredie pre ľudí, ktorí dneska v tomto štáte žijú, vytvárajú hodnoty, dávajú ľuďom mzdy, tak my robíme všetko naopak. A takto si môžu mydliť ruky všetci ministri financií v okolitých krajinách, pretože keď toto príde do platnosti, tak ja hovorím, že začne exodus slovenských firiem. Postupný exodus. Takže tak. A veľmi podstatná vec, ktorej by som sa rád dotkol. Veľkou témou minulých rokov aj súčasnosti bola a je dostupnosť bývania. Všetky tieto kroky, ktoré sme vymenovali, a všetky tieto opatrenia, o ktorých hovoríme, budú mať za následok jedno. Ceny nehnuteľnosti porastú. Každý jeden byt, každý jeden dom, ktorý by sme si chceli v budúcnosti obstarať, či už to bude prvé bývanie, či už potrebujete pre vašu rodinu, vzhľadom na to, že ste sa rozhodli mať deti a zväčšiť si svoje bývanie, to bývanie porastie. Pretože DPHčka, daň jasne zvýšia cenu, však na tých stavbách kto robí? Robia živnostníci. Tí živnostníci budú musieť fakturovať viac, aby vykryli svoje náklady. A tým pádom sa stane čo? Ceny nehnuteľnosti opäť porastú. A tým pádom dostupnosť bývania pre bežných ľudí sa opäť zhorší. Pri konsolidácii máme dve cesty. Jedna cesta je tá, ako nám predvádza vláda Roberta Fica, vybereme všetko, odkiaľ sa dá, zoderieme všetkých a nebudeme premýšľať nad tým, ako naozaj šetriť. Ako už povedal Edo Heger, strana demokrati je stranou riešení. A práve preto by sme vám dnes radi odprezentovali niektoré konkrétne riešenia, ktoré sa nedotknú peňaženky bežných ľudí, ktoré štát nebudú stáť prakticky nič. Riešenia, vďaka ktorým naozaj budeme konsolidovať, vďaka ktorým dokážeme ušetriť veľa peňazí. Poprosil by som prvý slajd. Efektivita pri správe hmotného majetku. Potenciálne úspory od 100 až do 150 miliónov eur. Dneska, keď si všimneme, štát má veľa ministerstiev, štát má veľa štátnych agentúr, štát je proste veľmi rozťahnutý a veľký. Štát používa kopírky, štát používa auta, štát používa strašne veľa hnutelného majetku, ktorý je neefektívne využívaný. Ako náhle by sme sa zamerali na to a budeme sa na to pozerať opäť ako zodpovední hospodári a pristúpime k zdieľaniu niektorých vecí, pristúpime k centralizácii ministerstie, pristúpime k centralizácii týchto agentúr a začneme tieto veci, ja to poviem tak po anglicky, šérovať, čiže spoločne využívať. Dokážeme dosiahnuť takéto úspory. Poprosím ďalšie riešenie. Centralizácia verejných inštitúcií. Tuto celé začína. Predstavme si situáciu, že dneska máme 16 budov, v každej tej budove máme ministerstvo, to ministerstvo má pod sebe zase ďalšie agentúry, to ministerstvo má ďalšie, povedzme, štátne podniky pod sebou, štátne firmy a všetko je to rozhodené, všetko je to na rôznych miestach. My by sme potrebovali spraviť jednu konkrétnu vec a to je to, že tieto inštitúcie dávali dokopy. Ad jedna, predídeme zbytočnému navyšovaniu ľudských zdrojov. Ad dva, zabraníme alebo zvýšime efektivitu využívania priestorov. Ad tri, dokážeme efektívnejšie využívať kompetentných ľudí. Keď máme skvelého legislatívca, ktorý dneska je
aj na ministerstve pôdohospodárstva, aj na ministerstve financií, aj na ministerstve vnútra. Ten legislatívec skvelý dokáže robiť zdieľanie pre všetkých ostatných. Hej? Čiže my tým, že by sme centralizovali tieto verejné inštitúcie, dokážeme ad jedna zefektívniť ich chod, zrýchliť ich chod, zlepšiť komunikáciu a nakoniec z koncov zvýšiť efektivitu v rámci nákladov. Potenciálna úspora od 100 do 300 miliónov eur ročne. Poprosím ďalší slajd. Centralizácia nákupov verejných inštitúcií a efektívne obstarávanie. Toto je veľká téma, prosím, a toto je veľmi dôležité. Nie je normálne, že dneska každé jedno ministerstvo, každý jeden úrad obstaráva rovnaké veci za iné peniaze. Ako je možné, že napríklad ministerstvo zdravotníctva obstará rolku toaletného papieru napríklad za 14 centov, ministerstvo vnútra za 21 centov a ministerstvo spravodlivosti za 11. My hovoríme jasne, zriadme tzv. Úrad verejného obstarávania v gestii napríklad ministerstva vnútra a tento úrad bude obstarávať jednotne veci pre všetky ministerstva a všetky úrady. Čiže inak povedané, všetky ministerstva by nakupovali iba od tohto úradu. Je to veľmi správne riešenie, trhové riešenie, ktoré priniesie výrazné úspory, efektivitu, transparentnosť a hlavne bude eliminovať korupciu na nižších a stredných poschodiach ministerstiev, vyšších úradníkov a tak ďalej. Potenciálna ročná úspora opäť 100 až 300 miliónov eur. Poprosím ďalej. Zlepšenie správy a údržby nehnuteľností. Štát je zlý hospodár. Štát má dneska vo svojom portfóliu veľmi veľa nehnuteľností. Kopu z tých nehnuteľností je nevyužívaných. Kopu z tých nehnuteľností je v zlom a havarijnom stave. Údržba týchto nehnuteľností stojí extrémne peniaze. Je to pre štát absolútne neefektívne. Práve preto by sme mali vytvoriť jednotlivý systém na to, že rozhodnúť sa, do ktorých budov štát investuje, ktoré zrenovuje a ktoré vie následne komerčne prenajímať a ďalšie budovy, ktoré štát nepotrebuje, nebude ich využiť, zbytočne stoja peniaze, tieto budovy treba predať. Ušetríme na energiách, ušetríme na strávach, ušetríme na sanáciách a tak ďalej. Ďalšie opatrenia, respektíve pri ďalších opatreniach by som rád dal slovo môjmu kolegovi Michalovi Pavlíkovi. Ďakujem. Ďakujem pekne, Dominik, za slovo. Jedno z ďalších opatrení je veľmi aktuálne, keďže nazvali sme ho zníženie výdavkov na externé poradenské služby štátu. Vidíme od septembra zaujímavú situáciu na ministerstvách, keď sa nám začínajú rušiť analytické týmy. Myslím si, že každé ministerstvo by malo mať šikovný tým analytikov, ktorí budú jednoducho prepočítavať, ktorí sa budú zaoberať tým, čo sa na ministerstve robí, obstaráva, aké strategické investície sa na ministerstve robia. A Ficová vláda ide presne opačne. Absolútne sa rozhodla zrušiť takéto analytické týmy, či už na ministerstve spravodlivosti, na ministerstve obrany alebo na ministerstve kultúry napokon. A toto spôsobí, že si bude nútená Ficová vláda objednávať externistov. Ono je to možno, že jednoduchšie, lebo si poviete, že si zazmluvníme externistu, ten nám dá nejakú analýzu, tou analýzou sa zakrieme a je to v poriadku. My, demokrati, s týmto absolútne nesúhlasíme. My sa tu chceme zastať týchto šikovných mladých ľudí, ktorí robili roky na týchto analytických oddeleniach a ktorí si poctivo a zodpovedne plnili svoju prácu. Čo sa nám však dneska deje? Povedzme si tu krásny príklad ministra Tarabu, presne ako vravel Eduard Heger. Minister Taraba sa rozhodol zazmluvniť právne služby od svojho suseda. A tuto je. Pri tom internom analytickom týme mladých, šikovných ľudí sa toto nemôže stať. To sú ľudia, ktorí sú tam roky. Majú nejakú integritu, majú nejakú históriu a majú nejakú zodpovednosť a my si nemôžeme dovoliť dať takéto služby nejakým externistom, ktorých nepoznáme, alebo ktorí sú možno, že asi susedia. Môžem len špekulovať, prečo sa tak stalo. Takže našim cieľom je, aby sme jednoducho dávali šancu našim ľuďom vnútri, na ministerstvách, šikovných mladým ľuďom a nedávali toto
externým firmám. Toto je úspora 50 až 100 miliónov eur. Ďalšie opatrenie, ktoré vlastne ako keby dokresluje tú našu snahu centralizovať a hľadať úspory na ministerstvách, sú informačné systémy. My sme strašne chceli, aby sme centralizovali informačné systémy, pretože sa nám naozaj stáva na ministerstvách, že rôzne útvary, rôzne úrady, každý má svoj vlastný informačný systém a častokrát spolu nekomunikujú. Poviem zo pár príkladov, aby som veľa nehovoril. Centrálny systém na evidenciu občanov a firiem. Katastrálny informačný systém, kde by sme prepojili a centralizovali všetky údaje o nehnuteľnostiach. Systém výberu a správy daní. Systém verejných objednávok a financovania štátnych inštitúcií. Systém na správu sociálnych dávok a dôchodcov. Proste pointa je to, aby sme dokázali prepájať tie informačné systémy štátu a takto si lepšie a efektívnejšie vymieňať informácie a tým pádom aj sporiť peniaze štátu. Čiže my naozaj chceme ísť tou poctivejšou, zodpovednejšou cestou, ako povedal Eduard Heger. Tou mravenčou prácou chceme hľadať vylepšenia, drobné zlepšenia, spájať, vytvárať synergie medzi úradmi, medzi úradníkmi a nedávať príležitosť nejakým externým firmám, ktoré sa nám do toho systému napoja. Tam opäť vidíme priestor na úspory a nie je to málo peňazí, keď naozaj to urobíme poctivo a efektívne. A chcem povedať, že vláda Eduarda Hegera vo všetkých týchto opatreniach začala. Bolo vidno, že vláda Eduarda Hegera si dala záležať na útvare hodnoty za peniaze. Alebo jednoducho informatizácia urobila obrovský krok vpred za Hegerovej vlády. A posledný graf som si pripravil, takú možno, že ukážku na margo tej celej konsolidácie. Je to taký graf zo života. Prečo zo života? Pretože tuto sa ukazuje, že máme štvrté najdrahšie hypotéky v eurozóne. Možno, že si poviete, prečo máme štvrté najdrahšie hypotéky v eurozóne. Ja hovorím, že tie úrokové sadzby stanovuje Európska centrálna banka. To znamená, že si poviete, že každá banka alebo každá krajina by mala mať úrokové sadzby podobné. Ale práve že tým, že minister Kamenický sa rozhodol a Ficová vláda otáľať s konsolidáciou, presne ako povedal Eduard Heger alebo Dominik Sumbal, že teda riešime všetko ostatné, len neriešime to najpodstatnejšie, kde nájsť tie peniaze na konsolidáciu, tak nám finančné trhy prestávajú dôverovať. Prírážka na naše štátne dlhopisy je jedna z najvyšších v eurozóne a tým pádom naše hypotéky, naše rodiny, naše domácnosti vlastne platia kvôli tejto zmeškanej konsolidácii, kvôli tomu, že to ohlásime na konci týždňa, ďalší týždeň a stále to odkladáme, lebo zajtra riešime nejaké odvolávanie presne pod predsedu Národnej rady, tak toto je priamy dôsledok, že jednoducho naše rodiny, vlastne ja a všetci, ktorí teda majú rodinu a chcú bývať, majú hypotéku, platíme dneska vyššie splátky. A poviem to na krásnom príklade, teda, že priemerná úroková sadzba, ako vidíte na tom grafe, v eurozóne je na úrovni 3,7%, na Slovensku to 4,6%. A práve tento rozdiel, keby sme teda naozaj mali zdravé verejné financie, tak aj tá riziková prírážka na naše dlhopisy by mohla byť nižšia a splátka hypoték a úrokové sadzby by sa o mnoho rýchlejšie mohli dostať pod 4%. Ale to sa nedeje, pretože Ficová vláda jednoducho nemyslí na toto. Ona myslí jednoducho na seba a na výhody pre nich. Absolútne sa nezaoberá, kedy tú konsolidáciu zverejní a finančné trhy sú nervózne. A toto je dôsledok. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dámy a páni, len doplním, že úspora napríklad pri hypotékach, ak by sme mali úrokové miery na úrovni priemeru alebo podobne a tých lepšie hospodariacich krajín, by bola, myslím, až takmer 60 eur, áno, ak sa nemýlim. 60 eur mesačne vôbec nie je málo peňazí pre ktoréhokoľvek jednotlivca alebo rodinu, ktorý platí hypotéku. A to samozrejme závisí od veľkosti hypotéky. Dámy a páni, dnes na tlačovej besede sme vám ukázali ten kontrast. Ukázali sme vám kontrast, akú konsolidáciu pripravuje a robí, už aj robí vláda, že je to veľmi toxický koktail, že si prichádza po peniaze do vašich vrecák a ide tam veľmi hlboko a všetko, čo minie táto vláda, si zoberie od vás. Čiže nielenže zadlží, ale ešte aj vyťahne z vašich vrecák. A vôbec medzi opatreniami nie je nič, medzi opatreniami vlády nie je nič, čo by šetrilo na sebe. Čo by vláda alebo štát šetril na sebe. Tam nenájdete také opatrenie. Všetkých 20 opatrení je zameraných na občanov, na to, ako vytiahnu peniaze od vás.
A ukázali sme vám ten kontrast medzi týmto a povedali sme konkrétne opatrenia, ako by sme to robili my. A tam, medzi tými šiestimi opatreniami, nenájdete nič, kde to hovorí, že pôjdeme po peniaze ľuďom. Tam sa jasne hovorí o vyššej efektivite, o hľadaní úspor v režii štátu. Veď si zoberte, výdavky štátu, čiže rozpočtu verejnej správy, sú plus minus 60 miliard. Keby len 3% sa ušetrili, 3%, poviete si 3%, veď to je kvapka v mori. Keby len toto ušetril celý štát a verejná správa, tak 1,8 miliardy je doma. A už nemusia vôbec nič z týchto opatrení zavádzať. My sme jasne hovorili, že cieľom je zvýšiť efektivitu výberu DPH. Za našej vlády sme boli schopní z roka na rok zvýšiť o 400 miliónov efektivitu výberu DPH. Táto vláda namiesto toho, aby išla ďalej v efektivite, tak tú DPHčku zvýši. Keď zvýšite efektivitu, ľudí sa to vôbec nedotkne. Nemusíte od nich ťahať viacej peňazí. Ale máte viacej peňazí v rozpočte. No samozrejme, keď schvália trestný zákon, ktorý dovolí ľuďom krádnuť a schvália takéto toxické opatrenia, ktoré vyháňajú podnikateľov do šedej zóny, no tak nevyberú ani to, čo vybrali a potom to musíte platiť vy. Takže tu vidíte ten toxický, aj toxický rozdiel v tomto toxickom koktele, ktorý oni pripravili a v tom, ako by sme to robili my. A ten rozdiel, ktorý tu vidíte, tie opatrenia, ktoré sme predstavili, sú až do výšky 900 miliónov eur. A to nehovoríme, tam sme ešte nemali stále to zvýšenie efektivity DPH, alebo napríklad 3% z výdavkov celého štátu. Dámy a páni, som rád, že sme vám to takto mohli ukázať, aby ste videli na konkrétnych príkladoch. Aby ste videli jednak to, čo vám vláda ide urobiť, že kašle na ľudí. Jediný, o koho sa stará, sú ich priatelia, ich ľudia. A to sme jasne povedali. Ale na vás kašle. A už sú tu rok. Človek by čakal, že za ten rok urobia niečo pre občanov. No nie, kašľu na vás. Ale my naďalej budeme nastavovať zrkadlo tejto vláde a zároveň ako strana riešení budeme prinášať aj konkrétne riešenia. Verím, že tie riešenia, ktoré sme vám predstavili, vám dávali zmysel. Sledujte nás a teraz dám priestor na otázky, ak by bolo treba niečo dovysvetliť. Nie. Ďakujem pekne, dámy a páni, sledujte nás. Pekný deň prajem, dovidenia.